Čaute ľudia, vítam vás z môjho videa. Dneska tu budeme mať unboxing. Takže ideme si to rozbaliť. Je to od značky Balitas. Takže ideme to rozbaliť. Mali by tam byť asi nejaké raketky a nejaké petardy. No a je to v hodnote 15 €. Tak. Není toho moc veľa, vám úprimne poviem, no. Ale nám zajtra ešte dojde ďalší balík, takže toho bude tam trošku viac, okolo 70-80 €, takže to už je o niečo lepšie. Takže tak, rozbalíme si to. No. Pekne to zabalili. Takže tak. Je vraj nejaké výročie, takže možno bude nejaký darček. Takže asi tak, dobre. Slavia to výročie, tak nám dúfam dali nejaký darček. Takže tak. No, poďme sa pozrieť. Trošku to tu rozbalíme. Čakajte. Tak. Dobre. To máme rozbalené. Tak. Ideme sa vrhnúť na to, pozrieme sa, čo nám došlo. Takže dobre, takáto menšia krabica, no. Tak. Takže pozrieme sa na to. Takže rozbalíme to ešte tu. Ideme na to, ľudia. OK. Dobre to vyplnili. Pekne. Dáme preč. Výplň. Takže čo to tu máme? To je faktúrička, to je nič. Dobre, to je faktúra, to je nič. Ideme sa na to pozrieť. Takže máme tu ohnivý dáž, raketky. Dobre. Takéto. Potom máme takéto rímske svetlice. To asi 20 rán, áno. Takže tak. OK. Ideme sa pozrieť, čo máme tu. Máme tu Bum Bum pirátky. To si ma aj dotestujeme. A máme tu ešte ďalšie pirátky. A samozrejme všetko od značky Classic, takže tak. Takže ľudia, máme tu tieto pirátky 100 kusové od Classicu, ako inak. Takže no, pekne zabalené. No, dobre, sú zabalené. Dobre, odložíme. Ideme sa pozrieť na druhé pirátky. Koľko to má, počkajte, 119 dB, neviem, počkajte, musím F2, jo, a ešte, koľko to má gramov, je to tu napísané? No, není, nevadí. Takže, tu máme Bum Bum pirát. Ako inak takéto dobré, len tie knoty nie sú veľmi kvalitné. Nevadí. Tak, akože pekné, ale no, sa. Takže ďalej ideme na ohnivý dážď. Takže od Classicu ako inak. Také malé zápalnice to mám, mi to pripadá, nevadí. Potom tu máme rímsku svieticu. Takáto. 20 rán. Je to kategória, počkajte. F2. Jo. Dobre. Máme tu z toho 2 kusy. Toto, pirátky a takéto ďalšie pirátky.